Zapáčiš, každý, prosím. Nemôžem sa zmieriť s takými zmenami, ktoré môžu priniesť nenapraviteľné politické, ale aj ekonomické, morálne a iné škody. Veď o prestavbe, o jej tempe a kvalite rozhoduje ľud, občan. A občan bez podpory kultúrneho obklúčenia, bez kultúry riadenia, práce, návykov, bez vnútornej kultúry je občan bez sebavedomia, anonymný a bezmocný. Zo životopisu. Narodil sa 10. augusta 1922 v Klenovci. Otec Jan Mináč bol obdarník. Matka Zuzana, rodina Karkušová. V roku 1940 maturoval na gymnáziu v Tisovci. V roku 1940 a 1944 študoval slovenčinu a nemčinu na Filozofickej fakulte Slovenskej univerzity v Bratislave. V jeseni 1944 sa aktívne zúčastnil na bojoch Slovenského národného povstania. Na Silvestra 1944 ho Nemci zajali a odvliekli do koncentračného tábora v Mauthausene. V roku 1945 sa stal redaktorom denníka Bojovník a v zápätí Obrany ľudu. Potom pracoval ako tajomník slovenskej sekcie Zväzu československých spisovateľov. V rokoch 1945 až 1954 šéf-redaktor Kultúrneho života. 1955 až 1956 šéf-redaktor Slovenských pohľadov. Do roku 1959 scenárista Na kolibe. Potom poslanec Národného zhromaždenia v Prahe i Slovenskej národnej rady v Bratislave. V roku 1974 až 1990 predseda Matice slovenskej. Po novembri 1989 poslanec Slovenskej národnej rady a Federálneho zhromaždenia ČSFR. Zakladateľ Kongresu slovenskej inteligencie na Donovaloch 30.5.1992. Vyhlásenie ktorého v rozhodujúcej miere ovplyvnilo vznik nezávislej Slovenskej republiky. Zomrel 25. októbra 1996 v Bratislave. Toto je naša úvodná časť, prolog. Vivaldi, ktorého počúvate a ktorého radi počúvali manželia v čase ticha, a hlas Vladimíra Mináča nás bude sprevádzať tento večer. A teraz prišla tá oficiálna chvíľa. A ja podľa protokolu vlastne neviem, či mám privítať najprv predsedu Matice slovenskej. Počkajte, ale to mi povie Ladislav Balek. Predsedu Matice slovenskej mám vítať alebo rodinných príslušníkov. Koho? Prvého? Vydržte si. No tak to som nečakala. Vy ste ale radca, tak dobre, prepáčte, pánka. Najprv vítam syna, dcery, vnuka, sestru Vladimíra Mináča. Pozdravte sa všetci. Ďakujem pekne, že ste prišli. A manželku pani Mariku Mináčovú. Dovolte, aby som oficiálne privítala. Ja som veľmi milo prekvapená, že prišiel predseda Matice slovenskej Marian Tkáč s manželkou. Nedáme, prosím vás, pekne, aby som veľmi privítala Marinu Kráľovičovú. Takže teraz sa musíme pozrieť, prosím vás, v tomto ďalšom scenosvete, čo tu mám. Áno, predstavte si, že tu vedľa mňa mala sedieť Gabika Rottmajerová.
ale ochorela, nepríde, ale poslala nám také zaujímavé posolstvo. Ja vám ho prečítam. Trocha chrypím, pretože sú tu na odštvrté, je tu zima. Ja neviem, Borivoj Medelský, ako je to možné. Ty si predsa zodpovedný za organizáciu tohto večera, že tu na nie je teplo, nám je tu zima. Čítam teraz Gabigu Rottweilerovú. A vy si prosím vás počkajte chvíľočku, to bude veľmi zaujímavé. Ak chceme z niekoho spraviť legendu, musíme ho dôkladne otesať. Všetko sa nikdy do legendy nezmestí. Z mináča netreba robiť legendu, ale ani antilegendu. Treba ho poznávať a potom o ňom uvažovať. Ale to sa dnes chce málo komu. Tak on a všetci, ktorí na Slovensku pre niečo žili a zomreli, sú mŕtvi aj v našom vedomí. Zrejme to tak zostane. Vladimír Petrík v pravde pri príležitosti 90. nedožitých narodenín Vladimíra Mináča. Nechcem, aby bol Vladimír Mináč mŕtvý v našom vedomí. Nie kvôli nemu, ale práve že kvôli nám. Vo federálnom zhromaždení, kde sme boli dva roky, 1990 až 92 kolegovia, povedala mi raz pani Olinka Pavúková, legendárna riaditeľka múzea Ľudovita Štúra v Modre. Neopovážte sa hovoriť pánovi Mináčovi Baťko. Pán Mináč nikdy Baťkom nebude. Všetkých tých junákov ešte dnes preskočí. Páčilo sa mi to. Lebo sa mi páčilo, ako stále vedel vo svojom premýšľaní prekračovať včerajšie pravdy. Rozprávali sme sa v klube poslancov o blížiacej sa vojne v Jugoslávii. Pripravovali sme si svoj postoj k tušenému zlu. Vladimír Mináč počúval horúcu debatu a potom energicky zasiahol. Nemožno sa pozerať na náš svet iba z toho malého dvora. Nemožno vidieť iba, čo chceme vidieť. Vo svete rozhoduje aj veľkosť krajiny, aj veľkosť histórie, aj veľkosť záujmov. Necitujem presne, nerobila som si poznámky, ale zmysel jeho varovania bol jasný a jasnozrivý. Vladimír Mináč varoval pred blížiacou sa vojnou ešte skôr, ako si navzájom začali poštami ľudia na hraniciach páliť zástavy. A ešte skôr, ako nejasnozriví propagandisti dúchali do žeravých uhlíkov. Na ceste z federálneho zhromaždenia už na letisku, kde sme čakali na svoj každotýždenný spoj do Bratislavy, mi Vladimír Mináč hovoril. Dlho som si myslel, že naša vojna je spravodlivá, ale dnes viem, že žiadna vojna nie je spravodlivá. Hovorím o tom najmä preto, že aj tu, pred našimi očami, sa rozhrievajú plamienky, ktoré pri dobrom vetre majú silu rozrásť sa do požiaru. Áno, myslím na Rómov a na Gačov a na všetky ich spravodlivé výkriky. Vo federálnom zhromaždení sme mali troch kolegov poslancov Rómov. Všetci traja boli vysokoškolsky vzdelaní. Všetci traja museli prekonať o mnoho dlhšiu cestu k tomu vzdelaniu ako ktokoľvek z nás. Vlado Mináč s nimi často sedával v našej poslaneckej ubytovni na Opatove. Bol to vlastne taký internát v Južnom meste. Cestovali sme tam zo stanice Múzeum metrom, až takmer na Konečnú. Rokovania parlamentu trvali vtedy dlho do večera. Bývali sme unavení, často aj otrávení z dusnej atmosféry. A tak sme sa za každým stavili v internátnom bufete. Vlado Mináč sedával s tými troma chlapmi, za každým im kládol na srdce, aká veľká je ich úloha. Vy, rómski vzdelanci, musíte povzniesť svoj ľud. Vy musíte ukázať tým deťom v osadách, že majú nádej. Vy sa musíte stať ich idolmi, vzormi. Vo vás musia vidieť, že sú rovnocenní bielým gačom. No, nepodarilo sa tak celkom. Rómsky ľud upadol, lebo jednoducho prepadol
cez palubu, keď loď naberala kurz smerom k sebectvu. Dnes žneme iba to, čo sa zasialo. Ale rada by som aj dnes zdôraznila, že Vladimír Mináč, ak už nutne musí niesť nejakú nálepku istá, tak je a bol predovšetkým humanista. A tak to už zostane. Gabriela Rothmajerová. Tak. Som rada, že sa nám aspoň takto prihovorila. A teraz poprosím vás, pán Pavel, aby sme začali naše rozpamätávanie, tak ako sme si ho rozbrali vtedy, keď sme boli u Janky, našej Vytákovej, na návšteve. A prvý okruh sa týka vlastne studienky. A to je široký okruh, lebo jednak by ste mu pomohli Vladovi Mináčovi, aby si kúpil ten domček v studienke, či dom, ja neviem, aké to bolo, aká to je rozloha, ale hovorte, prosím. Zasa spoločnosť, páni a páni, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil a zaželal vám krásny večer spomienkový na veľkoslovenskú osobnosť Vladimíra Mináča. A zároveň, aby som sa poďakoval organizátorom tohto večera aj za to, že ma pozvali medzi vás. O veľkých osobnostiach a o tých slovenských to platí dvojnásob sa hovorí, že neraz sa im stane, že odchádzajú dvakrát. Poprvé zo života a po druhé z pamäti našej. Po toľkých prevratoch, ktoré zažili aj my, naša generácia, sa to stávalo často, že veľké osobnosti museli ustúpiť ďalším to osobnostiom alebo príkladom. Pamätám si zo školských čias na mieste, kde vysel obraz generála Štefánika, sa onedlho na to zjavil hrdina Čapájo. A tak trošku som povedal, aj tento čas je taký, že skôr ponúka cudzie a menej už domáce vzory. Keď som sa učil Sláviča v údolí, ale odtedy hovorím údolí Slávikom, s Baťkom Mináčom, povedal som, neodišiel, len ho už nebudeme stretávať. Každé ráno na chalupe na studienke, keď idem po noviny alebo s paňou najvyššou do autority v rodine, poď na nákup, prechádzam okolo jeho domu a dívam sa cez škáry v plote, koho tam vidím, či nevidím. Tak už tam vydávam len jeho paniu, o ktorej sa on sám vyjadril, že mu je a bude do konca života tým najlepším strážnym anielom. Tú chalupu získal v roku 1983, čiže sme tam týždeň čo týždeň a v rámci víkendu každý deň sa stretávali 13 rokov a viedli rozhovory, po ktorých si dovolím povedať, že nebolo väčšieho ochráncu autorov našej generácie ako bolo. A najmä nás prozaikom. Zoznámil som sa s ním bližšie a rozhovoril poprvý raz v roku 72. v Budnariciach, kde som strávil niekoľko dní, v roku, keď som prišiel z Banskej Bystrice
a zamestnal sa ako redaktor vydavateľstva Slovenský spisovateľ. Nedlho na to ma oslovila naša kolegyňa Borica Velikovská, aby som ma navštívil a požiadal o jednu láskavosť. Mnohí vás vedia, že knižka vtedy ísť nemohla, kým nemala odporúčanie uznávaného autora, literárneho vedca, spisovateľa. Do Ernst poslal svoj rukopis Jan Johannides, nie veľmi obľúbený vtedajším režimom, knižku Nepriznania vrany. Božici sa zapáčil ten text a povedala, keby s tým vydaním súhlasil Vladimír Bináč, tak sa proti tomu nikto nepostaví. Tak som ho požiadal o stretnutie, požiadal som ho o lásku, že by ten opis prečítal a napísal o ňom posudok. Bez váhania ho prijal, prečítal. Jana sa odporúčala a knižka vyšla. Všetci sa tomu čudovali, ale ako podala Božica proti Baťkovi Mináčovi, sa nikto nepostaví. Ani z najvyšších kruhov politiky. Bola to tak. V roku 1974 som mal už ja príčinu sa mu poďakovať, aj keď mi o tom on sám nikdy nič nepovedal, to som sa dozvedel až neskôr. Môj rozhovor v práci sa nepáčil niektorým súdom, ale on sa ma zastal a všetko stichlo. Povedal by som, že takto ochraňoval všetkých nás. V rokoch, keď sme spolu usedávali na predsedníctve slovenských spisovateľov, prišlo pozvanie od Medzinárodného penklubu z Viedne, aby sme sa aj my, českí a slovenskí spisovateľia, zúčastnili Medzinárodného kongresu, hoci vtedy penklub na Slovensku a v Čechách, teda v Československu, pôsobiť nemohol. Ja som naznačil Baťkovi Mináčovi, že navrhnem na predsedníctve, aby sme tam šli. Pokýval hlavou, povedal, rozmyslím si to. A keď som to predniesol na predsedníctve, prvý sa prihlásil do diskusie srdečne tú našu cestu a porúčal. Keď sa k tomu postavil, tak on kladne, hoci s pochybnosťami v očiach, aj pokývanie hlavou súhlasili všetci členovia predsedníctva. A vycestovali sme do Viedne, čím sme nesmierne rakúskych kolegov prekvapili, nehovoriac najmä tým, že z Českej republiky z Prahy tam neprišiel nikto. Tých tam nepustili. To isté sa stalo pri medzinárodnej konferencii o Frankene, ktorú zorganizovali naši kolegovia žijúci v emigrácii. Veľmi sa proti tomu naše orgány postavili, ale Baťko sa znovu zastal a odporúčal, aby sme tam vycestovali. Ani vtedy sa proti nemu nikto nepostavil, pretože bol uznávanou autoritou aj na najvyšších miestach. Vedeli sme, že ho nesmierne s rešpektom prijíma aj súd Lenart a pán profesor Colotka. Vycestovali sme, ja som tam dokonca vystúpil a poskytol aj rozhovor o Slobodnej Európe. A keď sme sa vracali v Aši na naše orgány vybrať z vlaku, vyzliekli takto naplnáho, skontrolovali a zobrali nám všetky časopisy a knižky, ktoré nám tam darovali.
Keď sme prišli domov, už sa tá kauza rozniesla po všetkých úradoch. A určitý orgán na UB si želal aj nejaký miernejší trest pre nás. Postavil sa za nás Miro Valek a Vladimír Mináč. Musím povedať, že keď som sa mu za to poďakoval, povedal, mojou povinnosťou je strážiť všetkých mojich kolegov. To bol Vladimír Mináč, tých čias. Nezabudnutelný. A to ďalej, čo bude, poviem neskôr. Ďakujem pekne. Krásne. Vladimír Mináč chodil do učenia k Alexandrovi Matuškovi. Už v 50. rokoch ho zasiahla vražedná kampaň za aktívu proti tzv. Buržoáznym nacionalistom. Čili kozmopolitizmus sa vydával za internacionalizmus. Bol to dvojitý Nelson, ktorý Moskva a jej verná služka Praha lámali zvrchovanosť národného pohybu, ktorý protifašistickým ozbrojeným vystúpením otvorilo slovenské národné povstanie. Povstalcov zatvárali do väzenia a zrodila sa nová tradícia národného nihilizmu. Všetko, čo bolo slovenské a národné, teda aj povstanie, každá pripomienka národných dejín a tradícií sa pokladali za bezočivosť a opovážlivosť. Keďže ako partizán aj človek so skúsenosťou Mauthausenu bol zvyknutý na to, že mu lámali presvedčenie i ľudskú dôstojnosť, nedal sa zlomiť. Nevystúpil v mrchách chvíli zo služby národa, radšej znáša príkoria. Prestal písať beletriu. Vstúpil do sporu so slovenskými dejinami, aby v eseistike hľadal ich zmysel. Spor je cesta od pochybnosti k poznaniu. No ak pochybnosť nemá v sebe úsilie, náklonosť k poznaniu, tak je to potom iba móda a plané gesto. Jeho britké pero bralo na rohy hurá vlastenectvo, roztrieštenosť, príčinlivosť voči moci v dejných zlomoch či službičkovanie cudzím národom. Po roku 1989 napísal eseistické knihy, ktoré šokujú schopnosťou prorocky predvídať vývoj spoločenského diania na Slovensku. Protestant každým gestom hrdo niesol svoj osud. Prijímal urážky aj údery, ale rovnako ich aj rozdával. Prvý medzi rovnými. Ďakujem. A my sa opäť vraciame k Ladislavovi Barekovi. Tu sme si povedali, že váš okruh spomienok sa bude hlavne návšteva Moskvy a z toho vyplývajúce rozličné udalosti. V roku 1987 za Bušta Jary Gorbačova sa zorganizovala v Moskve medzinárodná konferencia na tému Nové myslenie, mier, nádej planéty. Matka tam cestovala letadlom, ja som tam cestoval vlakom, aby som videl tú krajinu až po Moskvu, čo využil na dobré žartovanie, že keď Slovák chce do kozmu, tak sa dostane aj vlakom, čím pozabával spoločnosť, mieval sa tyčne. A deň predtým, ako začala tá konferencia, ruskí spisovatelia, sovietskí spisovatelia nás pozvali na čaj. Bol v tej spoločnosti prítomný aj Bulato Kučala. Mimochodom, podľa rozhodnutia Kremla sa do večerných hodín vtedy nesmelo piť alkohol. Vyriešil sa to tak, že na stole bola veľká čaša čaju a v šálkach biela tekutina.
Pravá bodka. No, a moje veľké prekvapenie, Maťko Mináš, ktorý mal bodku rád, sa je len mierne dotkol. A ten rozhovor, ktorý sme viedli, bol z jeho strany orientovaný len a len na kultúru a nijedno politické vyhlásenie neuviedol. Mimochodom, všimol som si v zápätí na kongrese, že sa na tú konferenciu pripravil, lebo pri našich rozhovoroch s dámami, ako bola Marina Vlady, Klaudia Kardinále, Vladimír Mináš v tom okamihu, poviem to tak, nebol muž zo slovenských vrchov, ale z tých najprestížnejších salónov Paríža. Nesmierne, takto som ho nepoznal. Šarm, elegancia, noblesa, dámy len tak po ňom pokúkávali. Mimochodom, Marino Vlady, ktorá ešte vždy chodila v čiernom, po smrti svojho milovaného Vysockého prekvapil aj nevšetnou znalosťou jeho diela, jeho piesní, textov. Bola nadšená. A mimoriadne zaúčinkovala aj na známeho amerického herca Gregory Pecka. My sme sa v trojici, Paťko, Gregory Peck a ja, ocitli v priestoroch carskej rodiny, v izbách ich detí. Boli sme prvá zahraničná delegácia, ktorá do tých priestorov vstúpila. Keď došli do tej izbičky, tak Gregory Peck si sadol ohromený. Priestory tej miestnosti, steny boli vyzdobené zlatom a drahokamami, v hodnote, ktoré nemá ani jedna slovenská banka. Ale nie len to bohatstvo, ale tá výzdoba, ten vkus, bol ohromený. No a Maťko to využil na to, aby mu tak trošku naznačil, aká je slovenská kultúra, a najmä, a o tom sme hovorili medľa už predtým, treba povedať, že nemýlme si Leonida Iliča s Levom Nikolájevičom. No a okrem iného sme zacitovali aj výrok Ernsta Hemingwaya, ktorý povedal, keby sme boxovali my ako spisovatelia, trúfal by som si v ringu na každého, až na jedného. Na Leva Nikolajeviča Tolstého, Gregory Peck, tento výrok nepoznal a bol ním ohromený. Natoľko, že keď sme potom boli v Leningrade, teda ako sa vtedy to mesto nazývalo, a prešli sme tými palácmi a galériami, tak za nami prišiel Gregory Peck, hlboko sa poklonil a pokýval hlavu. Mali ste pravdu, úžasná kultúra. No, chcem povedať, že mimoriadným šarmom sa správal Paťko, pripravený, zdržanlivý, veľmi opatrný aj v popíjaní, lebo reprezentoval svoj oblas v cudzine. Bol tam aj Karel Gott. Mimochodom, keď sme sa prechádzali moskovskými ulicami, bol to muž, ktorý dostal najviac kvetov od moskovčaniek. Natoľko ho milovali. A počas recepcie, ktorú usporiadal Gorbačov, sme s Karlom Gottom stáli, Paťko a ja. A ja som si spomenul na jeden decembrový deň z roku 1963, keď ma navštívila vtedy žiaka alebo študenta dôstojníckej školy v Závahe, v Rúdáli, moja budúca manželka. A keď nastupovala do vlaku, tak sa zo stanice ozvala
piesň, ktorú spieval Karagot. Oči má snem zaváte. Fúkal vietor, lietal sneh a mal som tie oči naozaj snem zaváte. Veľmi sa to páčilo Karlovi Gotovi. A zaujímavé, že to oslovil aj Baťka. Po recepcii sme si sadli na izbe a sedeli spolu. A prekvapil ma, ako nostalgicky spomínal na všetky svoje lásky. Na lásku, ktorú už nebol, a na lásku, ktorú už mal, a na svoje deti. A vyrozumel som, že mu chýba častejšia komunikácia s nimi. Ani vtedy sa nesprával tak, ako zvyčajne. Ironicky, kriticky, ale nesmierne ľudský. Pre mňa je ten pobyt v tej Moskve skutku nezabudnutelný. Taký bol, keď reprezentoval svoju vlastnú domovinu v cudzine. Ďakujem pekne. A teraz si vypočujeme čítanie spomienok z knihy Drahomíra Machalu. Športovec či hlásateľ? Pred prípravou na písanie bolo to, že som veľa čítal, spomínal Vlado Mináč. Všetko sa to vo mne vrstvilo. Klasickou cestou som prichádzal k vzdelávaniu. K tomu prišiel potom vonkajší impuls a tým bola druhá svetová vojna. Všetko bolo potom vo mne prichystané, aby som začal písať. Hoci ctižiadosť písať som si nepestoval, mal som iné ctižiadosti. Najmä pred koncentračným táborom som mal na to byť vynikajúcim športovcom. Hrával som dlho futbal a znova som založil futbalový klub v Klenovci, ktorý sa čoskoro stal slávnym. Raz som sa za slovenského štátu pokúšal dostať do rozhlasu. Pán Gabriel Rapoš, ktorý bol vtedy šéfom dramatického vysielania, zistil, že mám síce pekný hlas, ale o jeho používaní viem len veľmi málo. Tak mi ponúkol miesto hlásateľa. Povedal som, že tie ľudácké somariny nebudem hovoriť do rozhlasu. A tak sme sa v dobrom rozišli. Roman Kaliský o Vladimírovi Mináčovi napísal. Keď za Vladom v roku 1990 prišli tvorcovia už rozkrúteného filmu Štúrovci, nech u mňa intervenuje, aby som ako riaditeľ Slovenskej televízie nepripustil jeho zastavenie, lebo tlaky boli v tomto čase, v tomto smere veľké. Povedal im, nebudem intervenovať, netreba. Tento riaditeľ Štúrovcov nezastaví. Boli sme si jeden druhým taký istý aj bez kontaktu. Potom, keď som v roku 1992 robil v Slovenských národných novinách na Františkánskej ulici v Bratislave, myslel som si, že nikdy neprekročí prah budovy Matice. Ale prekročil ho. Lebo išlo o kongres slovenskej inteligencie, ktorému práve on prejavom na Donovaloch vtlačil nezmazateľnú stopu. V roku 1993 mal Vladimír Mináč v Zemianskom Podhradí krátky prejav pri pamiatke dvoch ľudovitov, Riznera a Holubiho. Vyslovil otázku, kde sa nachádza stred Slovenska. Teraz v Zemianskom Podhradí. Povedal, a vždy všade tam, kde sa deje niečo dôstojné a pre národ dôležité. Na prelome rokov 1944 až 1945 sa partizán Vlado Mináč ukrýval vo vrchoch nad Klenovcom. Bol mladý a prirodzene ho to ťahalo na silvestrovskú noc do rodného Klenovca. Lenže to sa mu stalo osudné. Pluk SS, ktorý tam operoval, nepriedušne obkolesil Klenovec a 30 chlapcov zajali. S Vladom bol otec, mama a 11-ročná sestra, ktorej prepustenie vymodlil u Nemcov učiteľ Monsoš. Ocka Jána za nejasných okolností prepustili v Trenčíne. Keďže bol Baťov kontrolór, vymenili ho za dva tucty odvábnych ženských pančúk. Mináčov otec bol známy obuvník. Mamu Zuzanu na Baťov zákrok prepustili zase v Nitre. Vladimíra Mináča z nitrianského väzenia previezli vlakom do koncentračného tábora v Mauthausene.
Keď transport šiel z Banskej Bystrice do Nitry, zastavil sa aj v Kremničke, kde pri Mináčovi stal v tom okamihu anjel strážca. Nemeckí vojaci si práve v ten deň odvraždili svoje a náhle z ničoho nič strieľanie ľudí zastavili. V Mauthausene ho v máji 1945 oslobodil texaský jazdecký pluk americkej armády generála Pattona, s ktorým ako vojnový korešpondent pri oslobodzovaní Nemecka postupoval aj Ernest Hemingway. Krátko po druhej svetovej vojne prešiel aj Vlado Mináč tovarišskými rokmi bratislavského bohéma. V hoteli Dax sa spriatelil s básnikom Pavlom Horovom, s ktorým chodieval na vodku. Zaučal sa aj medzi stálymi hostiami povestnej kaviarne Štefánka na Hoďovom námestí. Tam sa stretáva stará literárna bohemská garda na čele so Smrekom, Nižňanským, Lukáčom a Jánom Hrušovským. Práve o ňom Mináč spomínal, že mohol do Štefánky prísť, iba ak mu manželka dovolila, lebo mal presne určenú hodinu príchodu aj odchodu. Dokonca dostával vyrátané peniaze, akési vreckové, a smel vyfajčiť iba jedinú cigaretu. Neskôr sa povestnou štáciou mladých bohémov stal klub spisovateľov na Štefánikovej ulici Vlastimila Zapletala, kde Mináč rád sedával s Alexandrom Matuškom a s básnikom Vojtechom Mihálikom. Nevynechal ani Luxor či Savoj. Posledným útočiskom sa mu stala kláštorná vináreň, nad ktorou pôsobil ako bratislavský predseda Matice slovenskej. Napokon aj v novom klube spisovateľov na Lavrinskej ulici číslo 2 pri vodke v okrúhlych boxoch plnými priehršťami rozdával svoju múdrosť a skúsenosti mladším. Sedával strategicky pri dverách do kuchyne, aby ho čašník nemohol minúť, ak dostal chuť na svoju obľúbenú vodku. Vaša spomienka, ako pripomínate Vladimírovi Mináčovi koncentračný tábor, o ktorom on nerád hovoril. No, ako som naznačil, následne, keď sme sa stretávali 13 rokov každý týždeň a každý deň, a vždy sme si mali čo povedať, keď mal vychodov veľmi často presvičať, aby som nestupoval do politiky, ale písal, lebo že on už písať pauzu nebude. Veľmi veril našej generácii, lebo sme boli generáciou do Boha, podľa niektorých sociológov, poslednou generáciou do Boha, a on bol človekom do Boha zvlášť. No veď napokon o svojich úvahách, ktoré písal o 19. storočí, o tom veľmi očividne. Každého z nás presvedčí,
Ľutoval som vlastne tak aj k 68. roku. Takto. Ale do tých najhlubších podstát človečích u Paťka Mináča som vstúpil jedného neskorého večera, keď sme sa najdlhšie zrozprávali. Spomínali sme na svoje detstvo, minulosť, on ja. A u mňa nezrady napadlo mi položiť mu otázku, Paťko, ako povedz mi, ako to vlastne v tom Dachau a ma odcházie nebolo. A on bol taký uvoľnený, odrazu sa chytil za tvár, skríkol. A rozplakal sa. Potom na chvíľku sa vždy upokojil a znovu rozplakal, ale mi povedal, že už neveril, že sa vráti. Neveril, že ho ešte uvidí svojich blízkych, svoje rodisko. A navyše, každý deň zažil jednu traumu. Ten kuchár, ktorý im dával do tých šálok ešusov jesť, skôr mu nedal do ešusov nič, kým si nedal udrieť tú varichu do hlavy. Aj toto tam zažívala. Keď sa vracal, povedal mi, že tie jeho topánky, ktoré má na nohách, boli ťažšie ako on sám, taký bol vychudnutý. A už keď sa o tom rozprával, spomínal aj roky 30., keď sa jeho rodina dostala do veľkej núdze. A ja som pochopil, že jeho obrovský strach z toho z núdze existenčnej a existenciálnej má hlboký základ tam v tých rokoch. V lágri a v detstve. A že som pochopil navyše, že to boli zážitky, ktoré nemôžem ani pochopiť. Tento naozaj muž plakal ako chlapec. Nezabudnutelné. Už som potom nikdy viac v živote nemal odvahu sa opýtať na ten lager. Takže jeho postoje životné začali tam a určili tam tie zážitky z toho lágra, keď neveril, že to prežije, že sa vráti. Preto si tak nesmierne vážil života, rodiny, vlasti, ale potreboval mať aj istotu. Keď ju nemal, bál sa. Ale to je potvrdením jeho ľudskosti. Nikde o tom nehovoril, ale bol to hlboko v ňom až na posledný dní života. Mimochodom, aby sme nezabudli na Maticu, čo robil pre Maticu, bolo obrovské. A pozachráňoval aj tam veľa ľudí, vrátane tu, prítomného docenta Gustava Ďurčíka, Burdyška. Na neho si Martine nikto netrúfal. Bol väčšou autoritou, ako tam išli výbor strany. Keď povedal, že nedovolí vyhodiť týchto ľudí z Matice, tak to platil. Museli to rešpektovať. Pozachraňoval ľudí veľa mohol, pretože vedel, čo je to núdza. Ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, Všemík. Ukážka z knihy Nikdy nie si sama.
Videl som ťa, vieš? Čestné slovo, nemôžem za to. Bol som hore na kopci, pozeral som ďalekohľadom. Krása. A všade bude voda, baraky, sady, dediny. Všetko bude pod vodou. Je to nepredstaviteľné. Díval som sa a predstavoval som si, aké to bude. A potom som ťa uvidel. Mlčala. Myslel som si, že ti to poviem. Keby som ti to nepovedal, bolo by to ako krádež, nie? Áno. Uľahčenie si oddýchla. Teraz je všetko zrozumiteľné. Teraz by už mohol odísť. Ale on sa nehýbal. Hádzal kamienky do špinavo-zelenej vody. Ruky mal veľké a takmer čierne. Ostatne, nemáš sa za čo hambiť. Nahota nie je nič zvláštneho. Vyzeralo to, ako keby si sem patrila. Nahota je prirodzený stav, je to súčasť prírody, nie? Neviem. Je to prirodzený stav, opakoval. Je to stav zdravia. Revolúcia je tiež nahá. Revolúcia je stav zdravia. To je pekné, povedala. Ale ja by som sa predsa chcela popliecť. Už idem, idem. Môžem ťa čakať? Neviem. Ty nevieš nič? Neviem. Ako chceš? Tak ťa počkám. Za zákrutom. Neskôršie si z mnohých tisícov slov, ktoré spolu pohovorili, zapamätala práve tie. Mohla povedať nie? Mohla som povedať nie. Vtedy bolo ešte ľahko povedať nie. Prečo som nepovedala nie? Zdalo sa jej, že už vtedy, v tej chvíli, tušila, čo príde. Že vedela, že je to rozhodujúca chvíľa a že predsa nepovedala nie. To bola jej hlavná vina. Od tej chvíle sa nedalo nič napraviť ani nič pokaziť. Všetko šlo svojou cestou. Čakali ju za zákrutou. Začal hovoriť tam, kde predtým prestal. Hovoril o nahote. Ak iste nemohol zabudnúť na to, že ju videl, ale nehovoril o tom. Ale poučene diskutoval o nahote. Nahota je prostá. Prostota proti rafinovanosti. Hamblivosť je meštiactvo. Je to všetko faloš a pokrytectvo. Akoby nahota mohla byť zahambujúca. Keď sa podarí premeniť počasie na celej zemeguli, iste, že sa ľudstvo vráti k zmiernenej forme nahoty. Nevieš si to predstaviť? Nie, bolo jej to smiešné. Ako by to vyzeralo v úrade a na skúškach? Nie, nevie si to predstaviť. Je to absurdne smiešné. Ako by to vyzeralo na reprezentačnom plese? Smiala sa. Smiali sa obidvaja. Keď sa smial, jazva na dolnej pere sa napela, jasne sa ukázal fialkastý švík. Vysvetlil jej, že myslel na vzdialenú budúcnosť. Vtedy už akiste nebudú reprezentačné plesy, ani úrady. Ale skúšky predsa len budú. To presne nevedel. Ale skúšky pravdepodobne ostanú. To je otrava. Povedala a smiala sa. Smiali sa. Keď sa na úzkom chodníku náhodou dotkli, nič si o tom nemysleli. Aspoň ona si na nič zlého nepomyslela. Bola taká vzdialená od zlých myšlienok. Bol nádherný august a dolinou viala vôňa zrelých sliviek. Všetko bolo zretelné a bez tajomstva. A či predsa bolo niečo už vtedy, keď chodili pri rieke a nepadane sa predlžovali tiene jelší? Ťažko dnes rozhodnúť. Určite to nebola myšlienka. Bol to len pohyb zmyslov, pokúšavá chuť. Keď prichádzali k táboru, vzdialili sa od seba na niekoľko krokov. Nie, nemali nič spolu. Celkom náhodou sa stretli a prestali sa smiať. Zmlkli. Nie, nemali nič spolu. Rozišli sa bez slova. Ale večer sa náhodou zasa stretli. Vyškriabali sa na stráň, nad tábor a nad záhrady a pozerali sa na hviezdy. A potom sa schádzali každý večer. Muselo to tak byť. Každý večer sa tajne škriabali na svoje miesto nad táborom a nad záhradami. Tajne, ukradomky vedeli, že sa musia skrývať. Nad táborom visel neviditeľný transparent. Vstup láske sa najprísnejšie zakazuje. Láska je nemravnosť a buržujský výmysel. Na pochode milovať sa zakazuje. Mládež bola oceľovo tvrdá. Bolo sladké skrývať sa. Nad nimi svietili hviezdy, pod nimi svetlá stavby.
Oni sami boli skrytí v pásme prítmia. Bolo to sladké prítmie, vyplnené šepotom a mlčaním. Hovorili. O čom hovorili? Z tých čias sa nezachovala ani jediná súvislá veta, ale iste hovorili prosté pravdy. Vesmír je zúfalo nekonečný. Komsomolsk je na lamúre. Kesóny vyzerajú bojovne. Skúšky to je otrava. Život je radostný. Pred nami ešte nikdy nebol taký život. Ani také hviezdy, ani také svetlá v údolí. Ani taká vynikajúca vôňa zrelých sliviek. Dnes vo výkope vyrazila voda, videla si? Áno, a hedve zmizli do banky. Hedva spáva pri mne, vieš? Hovorili a nesmelo sa dotýkali. Volal sa Vila. A nebol vôbec bojovný a neoblomný. Bol medik. Mal strach z posledných skúšok. Nechcel byť vedcom, nemala to bunky. Chcel ísť na vidiek, pochádzal z vidieka, mal rád priestranstvo a voľnosť. Behal závodne stovku. Jazvu mal od detstva, spadol na ostrý kameň. Smiem sa jej dotknúť? Dotkla sa mu prstom pery. Bolo to ako šavelenie vetra. Chytil jej ruku a vtedy ju prvý raz boskal. Pery mala tvrdé a nepodajné. Chutíš ako trpka, povedal. A potom sa opýtal, ty si ešte nemala chlapca? Ešte ťa neboskávali. Ale áno. Mala nový bicykel, stála s ním pred bráničkou, mala ruku na zvonci a chlapec stál pri nej. A tiež sa držal bicykla. A posúval opatrne ruku, až sa jej dotýkal. A ona to videla a v duchu sa smiala. A potom ju chlapec boskal na nos, medzi nimi bol bicykel a ona sa smiala. A inokedy sa boskávala ponad plot. Ponad plot? Áno, mali sme dosť nízky plot. Dalo sa ponad deň boskávať. Celkom dobre to šlo. Ale prečo ponad plot? Neviem, nikdy som o tom nerozmýšľal. A proste ponad plot. Vždy bol nejaký plot. Vždy bol nejaký plot, nejaký bicykel. Vždy bolo niečo medzi ňou a medzi chlapcom, ktorý ju boskával. A teraz je plot? Neviem. Musíš sa naučiť boskávať. Naučím ťa, ako sa naozaj s neboskáva. Nevedela som, že sa to dá naučiť. Myslela som si, že buď to človek má, alebo nemá. Myslela som si, že je to dar. Si geniálne zelená. Poď, naučím ťa, ako sa boskáva. Naučila sa, ako sa boskáva. Boskávali sa šialene, zadržajúc dých. Muselo to tak byť. Nezadržateľne vytrískol podzemný prúd. Leželi na tráve a šialene, nezadržateľne sa vplietali do seba. Boli zaľúbení. Už nehovorili ani o vesmíre, ani o kesónoch, ani o Komsomolsku. Už nehovorili vôbec. Deň bol zastretý obytou hmlou, všetko vodne bolo neskutočné. Skutočnosť sa začínala po zotmení. Škriabali sa každý večer do stráne nad táborom a narážali do seba ako nákova okovadlinu. Tvrdo, neľudostne, zub za zub, zuby za zuby. Bol to výbuch krutosti. Jedného večera ju hrubo odstrčil a posadil sa. Tak toto ďalej nepôjde, povedal. Nebola taká naivná, aby nevedela, o čo ide. Ale opýtala sa, čo sa stalo? Je to šialenstvo. Čo sa stalo? Nerob sa sprostou, vieš dobre, na čo myslí. Vedela dobre, na čo myslí, ale nemohla to urobiť. Nie, ešte nie. Prečo nie? Dožiť mi trochu času. Snažil sa byť pokojný, bol medik. Snažil sa jej všetko vysvetliť. Panenstvo je ťarcha. Je to len meštiacký predsudok, nič na tom nie je. Všetci to robia, je to celkom normálne. Nesmieš byť tak hlúpo zelená. Sedela a držala si rukami kolená. Previel ju chlad, z dola jej prebehol mráz po chrbte. Cítila ho až v zátili. Počúva? Áno, počúva. Je to prirodzené a prosté, ako nahota. Ako život, hovoril dlho. Bola už noc, hviezdy boli veľmi jasné. Tak teda? Nie, ešte nie. Musím si to rozmyslieť. O tom sa nerozmýšľa. Len trochu času, Vilko. Len niekoľko dní. Ale on jej povedal, si hlúpa zelená hus. Alebo sa takou robíš.
Odišiel nahnevaný. Na druhý večer neprišiel, ani na tretí. Slnko zhaslo. Voda bola otrávená, hory sa bláznivo nakláňali a rúcali sa do doliny. Na perách sa im vyhodil úpenec. Neznesiteľne uštípal. Sedela samotná nad táborom, nad záhradami. Čakala, čakala a čakala. Ďakujem. Ešte by som vám chcela prečítať, čo o tomto diele napísal Vladimír Mináč. Nikdy nie si sama bola aj kniha voľnosti, kniha slobodinky, kniha nízkoro až pochmúrnej povinnosti zrekonštruovať slovenské dejiny v tých 10 rokoch, o ktorých píšem v generácii. Pustil som sa na voľnú vôňušku a musím povedať, že som tú knižku napísal veľmi rýchlo a z chuti písať, lebo pri trilógii človek tú chuť dosť ľahko aj stratí. Je to aj kniha spisovateľskej, povedal by som, remeselníckej pohody. Toľko Vlado Mináč. Hudba, nech sa páči. Na začiatku literárnej púte Vladimíra Mináča stojí osobná povstalecká životná skúsenosť. Románový debut Smrť chodí po horách zachytil zážitky mladej generácie v Slovenskom národnom povstaní. Pokračovanie románu vyšlo pod názvom Včera a zajtra. Ani Mináč sa nevyhol povinnej jazde v 50. rokoch, keď napísal budovačovský román Modré vlny. Príkladom ostrej satirickej kritiky karierizmu, demagógie a rodinkárstva sú poviedky Na rozhraní. Definitívne sa vrátil do povstaleckých čias v románovej trilógii Generácia, ktorá vychádzala postupne po zväzkoch Dlhý čas čakania, Živý a mŕtvy a Zvony zvonia na deň. V knihe poviedok Tmavý kút obnažil rozpory a konflikty ľudí. V zobrazovaní dneška pokračoval v úspešnej dvojnovele Nikdy nie si sama a v knihe poviedok Záznamy. Zrkadlo malomešťanstvu otvorene nastavil v satirickom románe Výrobca šťastia, ktorého hlavným hrdinom je František Ojmava. Počas práce v ateliéroch na Kolibe napísal scenárie k filmom Pole neorané podľa románu Petra Jelinického a Kapitán Davač. Neskôr rezignoval na písanie poviedok a sústredil sa na eseistiku. Prvou knihou o slovenskom národnom údele je kniha Dúchanie do pahrieb. V zápätí vyšli eseje o zmysle slovenských dejín Zobrané spory Jozefa Miloslava Hurbana. A v roku 82 vyšla zbierka esejí Tu žije národ. Výber z mysliteľskej Mináčovej publicistiky vyšiel pod názvom Texty a kontexty. Po novembrovom zamate napísal eseistické analýzy Subtegmene a najmä návraty k prevratu, či Odkiaľ a kam Slováci. Výber z Mináčovej politickej publicistiky, ktorú uverejňovali v Pravde, vyšiel v dvoch zväzkoch. Hovorí N. A teraz poprosím Ľudsku, keď si bola taká láskavá. A nie, prepáč, nechci si chujak, to som ja pochopila. Áno. Mám stredosť, tak pochopila som to. O národe. Pred niekoľkými rokmi nebolo veľmi atraktívne hovoriť o národoch, jeho osudoch, dejinách, kultúre. Ba nebolo to ani veľmi bezpečné. Ďalej slúžiaci fanvébli marxizmu rozširovali nozdry navyknuté na podozrenia, uspôsobené na podozrenia tak, ako je psí ňufák uspôsobený na hľadanie stopy. Tu niekde človečina smrdí. Lebo národ je práve človečina. Prirodzený a takmer prírodný organizmus. Samozrejme ako horia rieky, ako ľudia a sám život. Ešte nikto nevymyslel príhodnejšie prostredie na spoluobcovanie ľudí,
na spoločnú existenciu, na vznik kultúrnych hodnôt, jediných nepominuteľných hodnôt, ktoré sú vlastné civilizácii. Pocitový svet, povedomie príslušníkov národa je jedinečné, neopakovateľné je to identita a individuum. Možno vychovať celé generácie v opovrhovaní hodnotami, možno bojovať celé 10 ročia proti národnému povedomiu a národnej hrdosti, možno energicky vyplieniť úchylky ba ich nositeľov, možno hrdopíšsky ohrňať nos nad národnou malosťou, nad odmedzenou provinciálnosťou, možno lietať na požičaných krídlach a chváliť sa cudzím perím. Národ napriek všetkému ostáva. Vždy prichádza čas. Zvyčajne je to čas úzkosti, keď ponorené rieky prerážajú na povrch, keď národ dýcha jedným dychom, zvučí jednozvučne, keď vedomie spoločného osudu je také mocné, že sa pod ním rúcajú všetky priehrady, že sa odplavujú nánosy dogiem a neskutočných hodnôt, že sa obnažujú hlbiny. V tých hlbinách je to čosi, čo spája všetkých príslušníkov národa. Sústredivé sily snažiace sa dať mnohým tváram nášho sveta tvár jedinú, akokoľvek sú to sily mocné a nesporne pôsobiace, či už je to univerzalizmus cirkvi, internacionalizmus robotníckej triedy, ekonomická integrácia buržoázie a sily na oko nie také mocné, ale predsa varí účinnejšie, ako sú prostriedky masových informácií, turistika, kozmopolitizmus konzumného umenia, sú len nevyhnutnou protiváhou rozličnosti. Bránia rozpadu civilizácie, jej úplnej dezintegrácii. Rozličnosť sama o sebe nie je hriechom a nebezpečenstvom. Je krásou a dobrodružstvom nášho sveta. Rozličnosť sa stáva nebezpečnou práve v tej chvíli, keď popiera samu seba, keď chce násilím prinútiť tvár sveta, aby bola obrazom jednej jedinečnej tváre. Národ má svoj vlastný zmysel, svoju vlastnú túžbu po dokonalosti, svoje vlastné cesty k nej. Naša poldruhá storočná cesta je výsostne osobitá. Naša túžba po dokonalosti sa volá spravodlivosť. Práve spravodlivosť. Naše novodobé dejiny sú ustavičným domáhaním sa, dožadovaním spravodlivosti a približovaním sa k nej. Je to cesta. Samý výmol, samá okľuka a zákľuka, zákľuková jama. Malý národ prechádza ustavične strminami, je zvieraný a zmietaný, blúdi, stráca cestu a znovu ju nachádza. Sám v húšti veľkej hory. Popolvár a zakliatá princezná. Medené, železné a sklenené vrchy. Lopota u cudzích obrov. Seba vykúpenie skrz dobrotu, vnútornú čistotu a spravodlivosť. Pámu daj šťastie a lavička. V ľudovej slovesnosti je obsiahnutý mýtus našej cesty. Je to to, čo bolo, ale aj to, čo sa ešte len stane. Čo sa musí stať. Proroctvo. Bol som už napísal, že zmysel národa nie je len, alebo najmä v samotnej jeho existencii a pohybe. Je on aj v súťažnosti s inými národmi, s ktorými tvorí dielo civilizácie. Tak ako individuálny človek nemá plného zmyslu bez nekonečného množstva vzťahov k ostatným ľuďom, k prírode, k vesmíru, tak ho nemá ani národ akokoľvek veľký, mocný alebo kultúroplný. Môžeme byť vari hrdí, že sme jednou z kolísok takto ponímaného svetoobčianstva. A ak zvoláš slova, nech sa ti ozve človek. V našej prvej a najzákladnejšej Magne Charte slovenský národ. Národy uhorské k rovnosti a bratimstvu privoláva. A Štúr. Dovolte národom, aby boli slobodné. To bude pýcha ľudstva. To prinesie aj hmotný osoch všetkým, a to o mnoho väčší, než má hociktorý národ z druhého utlačeného národa. Rovnosť osobitosti a národných osobitostí. Rovnosť v bratstve. Nie je veru modernejšieho a ani aktuálnejšieho programu pre spolužitie národov na našej planete. Cesta k jednote sveta vedie len cez potvrdenie osobitosti. Nie je to cesta výbojov zbraní, je to cesta výbojov ducha.
prekonávanie národných obmedzení sa môže uskutočniť len prehlbovaním národného povedomia, nie jeho potlačením. Takto to povedal Dostojevských v rokoch, ktorých sa mu vyčíta divženie černosotenstvo. Áno, poslanie ruského človeka je bez pochyb všeeurópske a všesvetové. Stať sa skutočným Rusom, úplným Rusom znamená a zdalen stať sa bratom všetkých ľudí, ak chcete všečlovekom. Aj stať sa skutočným Slovákom, úplným Slovákom znamená stať sa bratom všetkých ľudí. Taký je aj vznešený odkaz našich dejín. Nemáme takmer nič okrem svojej túžby po spravodlivosti. Bože, chráň, aby sme spôsobili krivdu, zabudnúc na krivdy vlastné. V tej chvíli by sme stratili svoju vnútornú opodstatnenosť, svoj najvnútornejší zmysel, ale aj schopnosť rezistencie. Vždy buďme malým národom, ale dokiaľ budeme chrániť svoju pravdu, nikdy nebudeme bezmocní. Nie moc, ktorá je pominuteľná, ale duch, ktorý trvá. To je naša cesta, náš zmysel, náš osud. List od prezidenta Slovenskej republiky, ktorý napísal v Bratislave 16. oktobra 2012. Vážení účastníci spomienkového stretnutia, potešila ma myšlienka usporiadať spomienkový večer pri príležitosti nedožitých 90. narodenín spisovateľa, mysliteľa, národovca i národného buditeľa, hrdého Slováka Vladimíra Mináča. Ďakujem za pozvanie naň. Rád by som sa zúčastnil, ale dlhodobo plánované pracovné povinnosti mi to neumožňujú. Na Vladimíra Mináča si aj dnes často spomeniem, na jeho bravúrne postrehy a vyjadrenia. Hoci sme sa nad nimi pre ich aktuálnosť a vtipnosť často pousmiali, ťal nimi do živého, nútil nás k zamysleniu. Dodnes si myslím, aká škoda, že už nie je medzi nami. Ako by jednou vetou alebo slovným spojením výstižne vyjadril to, na čo iní márne míňajú hromadu slov a papiera. Vladimír Mináč bol umelcom v skutku národným, bol náš, patril k tým osobnostiam slovenského života, ktoré sa nedokázali iba nezúčastnene prizerať. Aj preto, že sa nebál bremena osobnej zodpovednosti, nemenil optiku svojho nazerania na skutočnosť, ktorou žil s nami. Áno, menil názory, čo je prirodzené, ale nikdy neuhol pred ideálmi, ktoré vyznával a ktoré neboli len jeho. A odtrpel si za to viac, ako ktokoľvek iný. Jeho dielo a odkaz sú pre mňa tým vzácnejšie, že sú garantované nažitým. Vladimír Mináč bol a zostane pre mňa mužom hlbokých národných sociálnych kontextov, no najmä presvedčivých činov. Treba konečne nahlas povedať, že ako výrazná osobnosť druhej polovice 20. storočia je aj spolutvorcom moderných slovenských dejín i ambícií slovenského národa. To, s čím sa dnes a každodenne boríme, on už dávno predvídal. Bol minimálne o krok pred ostatnými. Vracajme sa k nemu, k jeho kritickému mysleniu o spoločnosti. Vladimír Mináč je tu s nami. Neobchádzajme ho. Ivan Kašparovič.
klientka ste povedali, že nám povedali záverečné slovo. Záverečné slovo. Veľkosť za mnou, Rómovia, Matica a Donovali. Chcel by som teda povedať o štyroch bodoch, nedlho. Na Donovaloch som mal šťastie byť prítomný a veľmi som sa tešil, že tam bol aj Mináč, aj keď potom už večer som ho nevidel, až na zbude ráno, ale bol som veľmi rád, že tam bol Mináč, že tam bol Kružliak, že tam bol Kalisky Roman. Z každého kuta slovenských ideí jeden človek. Keď si porovnáte Kružliaka, Romana Kalisko, Gustava Valacha ešte, a mladý Gustava Valacha a Mináča, tak my mladí, tedy som ešte bol mladý, sme mali potvrdené, že ideme správnym cestom a že ja som bol teda ekonom, aj v podstate som si dovolil povedať, nebojme sa, máme na to, teda na tú samostatnosť. Že tam bol Mináč, to nám tak odľahlo, pretože ako pán prezident Gašparovič pekne to napísal, Mináč aj menil svoje názory, ale zostal verný myšlienke. Mináč v tom čase písal o tom, že to Slovensko, slovenský štát, bol asi nevyhnutnosť, aj keď jeho režim bol, aký bol. Takže Matica. Mináč bol 13. v rade predsedov Matice slovenskej, ja mám tu čest, že som 16. A bodaj by aj mňa tak počúvali ako Mináča. Doba sa ale zmenila, teraz nemáte nejakú autoritu. Teraz môžete robiť čokoľvek. Teraz môžete robiť čokoľvek a vždy nájdete nepriateľov. Chceme postaviť susušie Cyrila Metoda Gorazda v hlavnom meste Slovenskej republiky. A hlavné mesto Slovenskej republiky, ako keby bolo hlavné mesto Číny. Ono nemá priestor pre týchto troch svetcov. Nejde o svetcov, pre tri osobnosti. Núkajú nám. Gorazdovú ulicu to... Tam v živote ešte asi zahraničný turista nebol. Núkajú nám hrad, to ako keby ja som povedal, Miro Holečko, tvojej záhrade si postavím dom. Ten hrad nepatrí mestu. Uvidíme, ako to dopadne. A ešte včera naša televízia vysielala pre mňa zdrcujúce, alebo ak sa to povie po slovensku. Zdrvujúce. Stanoviska Matičiarov alebo národovcov, nebudem menovať, ktorým sa nepáči, že majú krátke nohavice, že majú dlhé krky, že majú... No nebudeme mať Cyrila Metoda Gorazda. Prečo? A to poviem nakoniec. Ten veľký záujem. Rómovia. Vlast Slovenska, čo je náplň Matice slovenskej, je jazyk, kultúra, vzdelanosť. Ale vlast sú aj neprispôsobiví občania. Vlast je aj neobrobená pôda, najmä na východe. Vlast je aj životné prostredie. Vlast je aj svoje tradície, folklor, svoje kultúrne pamiatky. O to všetko sa chceme starať. Bolo pre mňa cťou, keď prišla za mnou primátorka Kremnice a poprosila ma, či aj Matica by sa nemohla zaangažovať do boja za to, aby sme si Kremnicu nedali zničiť povrchovou ťažbou roku ľudí zlatej. Vstúpili sme do toho a veci sa hýbu. Fakt som na to hrdý. Statier mi teraz volali, či Matica im nemôže pomôcť zachrániť Tatry pred Škodcom, lebo niektoré naše treťosektorové aktivity sú zdrvujúce, protislovenské, protinárodne a podobne. A proti Vysokým Tatram, lebo naozaj ten Škodca sa tam rozvíja, pokiaľ nebudeme nevedeli. Takže chcel by som, aby Matica zriadila dve farmy, na južnom Slovensku a na východnom, kde by sme učili Romov obrábať pôdu. Za toto hovorím, lebo mám taký pocit, keď to tá Gabika Rotmajerová napísala, že ako keby sa mi v noci snívalo s Mináčom. Veľké záujmy. Prišiel do neba Führer. A pán Boh sa ho pýta, čo chceš, Führer? A on povie, chcem ovládnuť celý svet. Prišiel Duče, čo chceš, Duče? Chcem obnoviť Rímsku ríšu. A ty Slováčik, lebo aj Slovák prišiel. Pane Bože, ja mám jednu kozu a sused má dve, daj mi jedna mu zdochne. Priatelia Slováci, Slovenky, ako to zmeníme? Keď toto nezmeníme, keď sa nepostavíme, nedáme dokopy, tak nebudeme plniť ani odkaz Svetopluka, jeho krutov, ani
Cyrila Metoda, ani iných, Hlinku, Rázusa, ani Mináča. Svet nás zhltne. Tento globalizovaný svet, kde prvoradú rolu hrajú peniaze, ten nás zhltne. Takže skúsme na počest tohto vzácneho muža, aspoň my ako tu sme, byť jednotní. A povedzte to svojim susedom aj známym, že chceme byť jednotní, a keď všetci vstúpite do matice, tak nás bude oveľa viac. Ďakujem. Vyvihnite takéto záverečné slova a dovolte, aby som na záver vyslovila veľké poďakovanie Ladislavovi Balekovi, že prijal. Lapišákovi, ešte aj meno si popletie, vidíte, už som taká pomotaná od tej 4. hodiny. A Přemyslovi Boublíkovi, že účinkovali a prijali tento program. Jana Liptáková, Bolivoj Medelský, Hilňa Michalíková a Robert Matthews, ktorý by sa tiež mohli ukázať, lebo to tam za ňu riadil. A dámy, hodite sa za vám. Oficiálne si zavrela, ale ak by ste niekto ešte mali, ja neviem, koľko je hodiny, ja nikdy nenosím hodinky, povedz mi, Evička, koľko je hodiny. Vidím, ale nie je to hodinu dozadu. Ako myslíte? To mám ešte minulý čas. No vidíte, už viek mačím, že je to hodinu. A mám to však aj pán Mináč, mladší, nechcete niečo povedať? Všetko ste povedali, pani Hilda. Ale skús. Ale naozaj, tri slova. Slova? 3 určite. 10 slov, no dobre. Nech sa vám páči. Chcem povedať len zo pár slov. V prvom rade by som sa chcel v mene pani Márie Mináčovej, vdovy po Vladimirovi Mináčovej, v mene mojho, mojich dvoch sestier, vnúčat a celej rodiny, poďakovať organizátorom a tvorcom tohto spomienkového večera. Lacko Balek, pani Hilda Michalíková, občianska iniciatíva Sonet a ďalší vytvorili veľmi milé a pekné podujatie. A pravda, že ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste merali cestu sem do Žičího paláca. Viem, že noša so spomienkami na baťka sa ešte celkom nenaplnila. Aj preto by som vás chcel pozvať v mene celej rodiny na pohárik dobrého vínka. Príjem môžeme pokračovať. Záver by som chcel v mene všetkých sa poďakovať pani Mináčovej a odovzdať jej tento vietor. Poďakovanie.